Vlastne už nemusím pozývať, už je tu Peťo. Hej, jasne, treba. Takže pozývam na pódium Peťa, Mareka a Dana. Teraz by sme chceli krstiť na Palkovi, lebo ja už neviem, čo hovorí. Ja som dojatý, viete. Díky moc. Si už podojený. Peťa Cvorík, humaná kapelka, Marek Abdák, a stále muzikant, starý, ten spolupracuje Rogán. Dano EPG, agentúra koncertná. Týmto ľudom zveríme do ruky pokrsti naše CD-čko. Obleďte ho čím chcete, pre mňa ho aj očúrate, to je jedno. Je to na vás proste. Ako sa patrí, takže teraz hej! Nech sa im stále darí a aby mali také skvelé publikum ako dnes a vždy lepšie. A musím povedať, že toto dnes, čo som počul, bol chlapci športový výkon. Športový výkon. Veľmi dobre, ďakujem veľmi pekne, bavil som sa dobre. OK, tak ako vyvolí fakt vy nás vím, som veľmi hrdý na to, že vyšiel nový album Midasky! Začiatku s nami spolupracovala a verím, že bude ďalej a podporíme ich vo všetkom a tým pádom ich pozývame na naše veľké koncerty a veľké festivály. Ďakujem. We'll be right back.